Takže zdravím vás všetkých, moje meno je Fantomas a vítam vás u mojej ďalšej série na hru Half-Life 2. Myslím si, že túto hru nemusím nejak predstavovať na menu game. Každý pozná postavu Gordona Freemana, ako vedca, ktorý sa podielal na nejakém povstáne, niečo proste nasralo, tak neviem presne, o čom tam ten príbeh je. Každopádne si myslím, že netreba toto predstavovať kríkam. Každý Half-Life určite pozná, ví, o čem to je. No ja som sa rozhodol, že by nebylo špatné túto hru natočiť. Popri fíru pekne. Chcel som pôvodne natočiť Slendermana, lenže tam byli obrovské problémy se zvukem. Aj proste zvuk išiel popredu, strašne to sekalo. Dúfam, že tady ten problém nebude. Half-Life 2. Проснитесь и пойте, мистер Фриман. Проснитесь и пойте. Нет, я не хочу сказать, что вы спите на работе. Никто не заслуживает отдыха больше вашего. И все усилия мира пропали даром, пока... Скажем просто, что вас час снова пробил. Нужный человек мне в том месте может перевернуть мир. Так проснитесь же, мистер Фриман. Проснитесь, вас снова ждут великие дела. Tak, a sme ve hry. Občas to lagne, ale... Isté tieho pičatku skúchem. Jak ste si všimli, je to ruská verzia, no bohužiaľ sa mi nepodarilo sa na nejakú inačí. Ale lepšie než drátem do oka si myslím, že... Uvidíme, no. Tých vlakov by občas mohli akože aj uradovať nejaké upratovačky, ty vole, to je tady tuším zabluté, nebo co to... Vot si kanec sviní. Čo, jaké sviní, jakých sviní? Dobro pažalovať v City 17. Sámi vy ho vybrali. Ježišmarja, ty sa zás nakecáš. Ty hej, ja to videl. Do koho, hej? Ježiš, rýchlo! Jdi do prdele, ja to nebil. Osrás. Dobre, podívame sa do skrinek, tady máme plechovku. Jeba na ňu. Dobre, ideme sa podívať ďalej, teda kto nás tu ešte uvítá, ktorý magor. To co spravil si? Co? No, čumíš na mňa jak píča zdieravých tepláků, hej? Debile. Robíš tu bordel? No, víka, tady upratovačky asi nebyli 100 roku. Dobre, tak ideme ďalej sa podívať. No, jak vidím, tady borec nás také uvítá. No, to nebude asi. Tak, čo chceš? To je, ja tam nejdu, jdu na vás. Do koho jdu? Dobre, idem. To je. Co chceš? Ja čo jebu, ja tam nejdu. Ale dobre, no. No, čo nakecáte, narobíte. Čau, jak sa máš? No dobre, no. A ja som myslel, že nejsú dom... Jebe ti? Ne! Tam ja nejdu. Ja nepotrebujú zubára. Nepotrebujú zubára. Ne, nechcú. Nepotrebujem, ne. Mene, my ste masochisti. No. Co je?
Co mi budeš robiť? Я должен тебе... Ой, ты Барни! Джордан, это я, Барни из Черной Метры. Прости, что напугал. Я разыгрывал представление перед камерами. Я работаю на ГО для прикрытия. Надо побыстрее. Но, омлуваешь себя за то представление перед камерами, курва, але кули тебе за малым досрал. В чем дело? Я занят важной проверкой. Извини, док, но посмотри, кто здесь. Боже мой! Гордон Фриман! О, боже мой! А, som to ja. Som to ja, prišiel som zas. Váš Fantox. Ja bym bol tu trapné. Ale bude v poriadku, to sa o mňa bojíš ty. Тебе придется идти до лаборатории доктора Кленера самому. О, черт. О, до пичи. А ясно, идем. Не су дебил, аби сам оно... Приложиме такто красне, пекне. Такто, но... А чё сам звиравил? Потом из... А, искоч на то ты. Кокоте ретардованный. Но ясно, но... Drp, no iste. Ja mám nejaké laváče. Glo. A tak máme prvú načítací obrazovku, no snad. Snad to nebude dlho trvať. Delaj, trvá ti to aj klačnímu sraní. No konečne. A táto prvá časť, nevím teda, jak to... Bude dlho... To robíte, ty kočky! Ale nechceš, more! Uteč. To je, hej! Dokoho ty? Ty co chceš ako? On bych to hodil sem? Áno? Jebu ťa! Au! Ty žebroto! Žebroto! O, ty kokote! Buzeránce, zmizni! Co chceš, more, hej? Ja tam tú plechovku nemám. Ty koňu. Počkaj, vytrhnem onu, ty koko, ty to hodím do nej, ty demente. Co je? Kokote, drblí. Je horší šikana, jak na základce. No tu vám seru, tam ja nejdem. Á, tady máme basičku s hlaváčama. Tak nemáme. No, nevadí. Ale jasné, ty sa toho namudruješ zase, áno. Tak, ideme pro rohlíky. Ja idu pro rohlíky, debile. Aj vy tam máte raziu našli. Aha, v chlebe našli myš. Jaké slovenské. Dorici, vylez na to. Nebudu vyprávať, že túto hru nepoznám, jelikož... Čo je? Poď! Táhni do piče! Kurva, tady človek nemôže ísť ani pro rohlíky, ani pro mléko. Eliana Fidel! Nazdar, teplovšové! Co tam je? Jebu na vás do piče, vy mi asi nic nového nepovíte. A točíme sa dokola, kokota nás zavolá. Ne, ja sa nebudu fotiť, nepotrebujem novú profilovku. Ježišmarja, zase ďalší loading, bože môj. Ale mám taký dojem, že toto budem robiť po tých častiach. Jak to tady tá hra pekne servírovala. No, potom uvidíme. Pokiaľ sa teda táto séria bude ľúbiť a bude úspiešná, samozrejme. Tady zerzavé kolo, nejaká Ukrajina. A či s tým kolem bol aj keby bylo zvonové, keby bylo z papíru. Nejsú doma líča.
Čau, strýcu. Začal spíť, začal spíť. Môžeš, podľa toho aj vypadáš. Bez toho chlastu. Co tam vidíš? Ja tam nic nevidím. Aha, už vidím. Tak počúvajte ty sračky. Víte co, ja idem preč. Idem preč, nebudu... Dobre, fajn. Ty si mňa rýchlo vystrižil, ne? Ale nepočúvajte ty sračky, hergoček. Mám z toho jebe, už to vidím. Ale dobre, no, že on sa ti vráti, neboj. Dobre. Vnímajme po schodoch. Co chceš? O ty! Šťára! Skovajte ten koks, chlapci! Ja sem tu nebil vôbec. Jebte na mňa! To sú žebráci hento. To je zábrý! Ďakujú. Další loading. Ježišmarja, toto je tak preloadované, že... To až bolí u... Až to bolí na ryti. No, delaj. Bože, však tu pojdem one starobu do prčic, než to ne. Drba, už to predrbali. Ale verím tomu, že keby tam... Ježišmarja, ty buzeranti po mne strílejú. Vám to jebe! Však niekoho zraníte! Debili sprostí. Nikto im asi nepovídal, že... Takéto veci nepatrá niečo do ruky! Jebte na mňa! Ríkam. Ja sa hrajú len na Spider-Mana, serte na mňa. Hej! O kurva, no. Sme takí bachratí, že sme to rozbili. O, do. Ne! Ja sem pod schodom a nechňa. Pomoc! Chod do piči. Trc mi jedno. Karate kid? Ne, karate grl. Karate Freeman. No, predstav si. Нам надо спешить. Комбайнов может и трудно встречать. Но если уж это сделать, лучше на глаза не попадаться. Урва, але их ту раскопала. Сказал, что ты пойдешь этой дорогой. Кажется, он не подумал. Эй, мудрую, наступуй. Делай. Нема на то целый день. Я Алекс Несс. Мой отец работал... Я Фантомас. Тесить дня. Ten ruský jazyk je strašne zaujímavý, je to... No nejsem zhovorčivý, to máš pravdu. No co, ideme? Joj. Pomníš ho po čom nemieť, starého administrátora? Tolko mi upomínaj ime doktora Blina pri AC. Nerozumiem ti, co vyprávaš, a je mi to úplne jedno. Dík, jaký oni majú vchod? No dí sexy, co? Kokso, ona je jak rak. Chodí pozadu. Jej, bože môj. No, ježišmarja, toto ale hodne posrali s týma loadovacím malnýma. Toto hodne posrali. Strašne dlho sa to, ale som to strašne... Ja vím, že vypravím trošku jak Maďar, ale nemáme si dneska svůj den. Delaj. Zabavno, čo ty pojedil si jen na sivodne. Red Letter Day. Tady myslím, že už by sme to zapichli, jelikož... Je to, alebo dojdeme aspoň k tému onemu do tej... Aha. Ty nieco také a schody nepoznáš, že jo? Čiť starý kanál. Je to opasný púť. Kážu som mu nakoniec to pridúmali, koho čo palúči. Ale dobre. Nemela, vieš. Dojedeme do tej onej, do tej laborky a tam to zapichneme. Nestačilo zaklopat? Co to je? Že prinešahaj na nic.
No toto? A keby sa tam postavil ja? Привет, Алекс. Ну, почти в порядке. Ломак снова сбежал из клетки. Не зная Барни, подумал бы, что он расставил ловушки и... Боже, Гордон Фриман. Теши меня. Теши меня, дедушка. Мы обязаны доктору Фриману, несмотря на то, что он приносит с собой неприятности. A to víš, že jo. Dobre. No nevadí, každopádne tady už to budu muset skončit. Nevím, jak dlouho nahrávám a sluboval jsem, že to budem robit iba po tých epizodách, co tam sú. Epizodicky to půjde. Takže pokud se video líbilo, dajte like, dajte odběr, koment, cokoliv. Nazdar, Barney. Takže zatím, čus.